Čaute, detka, ideme sa porozprávať s Ludvíkom. A chod dole a tu máš ešte Takže ideme si zahrať túto autistickú hru. Porozprávaj sa s Ludvíkom. Určite túto hru všetci znáte. Ja som si sem dal Hegi. Nazdar Hegi, počkať, tak. Fakt, vy to máte no nič. Budete vidieť o tom, čo budem písať, takže... Čakaj, ja sa len mikrofón musím dať. Dobre. Takže... Prečo si taký trápny? Skús sa zamyslieť. A ako? Takže rozprávame sa s Ludvíkom, ktorý je tento pôvodný muž. Prečo? Prečo si taký retardovaný, keď sa s tebou rozprávam, Ludvík? Lebo, bodka. Viete čo, mňa už to nebaví. And you failed. Smoke weed every day. Preboha. Auto. Váš partner ve světě aut. Smoke weed every day. Yeah, what's up, man? Stop the hammering out there. I woke up with my ex-girl.